Takže čaute, vítam vás pri ďalšom videu. Ako som hovoril už minule, tak toto video vyjde na štedrý deň. Keď ho teraz točím, tak ho pretáčam o pár dní skôr. A rozhodol som sa spraviť tzv. Challenge. Salt Chips Challenge. Takže najslavnejší chips. Viete, že je to vážne, keď vám dajú takéto rukavičky na ruky? Čiže úplne super, že to tam je v balení. A je to takáto krabička. Mám to už rok skované doma. A malo to byť expirácia je tu 21.11.2025, takže troška poza ruk, ale tomu, hej, je to zabalené takto. Tomu sa nemôže nič stať. Dúfam. Dúfam. A budem sa to snažiť minútu vydržať. Čože ja uvidím tuto na časomier na telefóne. Možno to bude nad minútu, možno nie. Asi nebudem vedieť rozprávať pri tom, keď to bude mať v hube, ale tak whatever. Ty kokos, jak to vyzerá. Vám to ukážem ešte, počkajte. Lebo to vyberem odtiaľ. Ako ja mám modrú farbu rád, ale toto nevyzerá, že by to malo byť jedle. A neviem, či to máme zjesť celku celé, alebo nie. Nejsú tu akože pokyny. Nemá sa to jesť na prázdny žalúdok, ja už som len niekoho, takže prázdny žalúdok není. A mám tu tetovačku, normálne si môžem vytetovať, že som to zvládol. Inak je sranda, že je to zabalené v rakvičke, takže pravdepodobne keď to zežerem, tak sa tam vložím do toho, do tej rakvy, sa normálne poskladám. Aj tam, že je napísané, no to bude asi zrkadlo, takže to nebude to moc dojde, ale že tam je že nejaké posledné slova. No ja mám také posledné slova, že som teraz chorý zrovna, mám kašel, takže tak a ja neviem, či to mám zjesť. Ale dobre. Tak enjoy, ty vole. Mhm. Ty vole. Čo sa stalo? Nedal som to. To som musel ísť normálne. To, čo som mal v ústach, som normálne bol na záchode, pretože to bolo tak slané a mal som to plné ústa. No, plné. Keď som ako tváre mal plné, tak som mal plné ústa a proste keby som to dal ako prehltol, tak dovracam sa reálne. Akože tyčka ju išla. A tak by som to išiel, to čo som mal v ústach, tak som vyplul na záchode. A teraz som to ešte ako zapial vodou, ale mám troška modrý jazyk. Ale ty kokos, je to extrémne. Akože ono samo o sebe to až tak slané, ako je to extrémne slané, ale ono sa není slané, ale máš toho plné ústa a keď to preletneš, tak normálne to je také, ako keď proste zežeš niečo strašne slané, ako neviem, ako by som to vysvetlil. No, ale ako
môjim hlavným cieľom bolo, ako, neviem, či sa to počíta. Dajme tomu, že nie, pretože, a to mám slané extrémne rád. Ľudia, čo ma poznajú, tak ja extrémne solím. Ale toto bolo moc aj na mňa. Ale inak super skúsenosť, ako môžete si to vyskúšať doma, ak to zoženiete ešte vôbec. Za mňa celkom dobre. Ten palivý by som neskúšal, lebo ja na palive moc nejsom. Ani ho moc nemám rád, ani nič. Jak som mohol toto video vidieť 24., takže na 4 deň, takže môžete si to užiť. Ešte neviem, o koľkej to vydám, ale to už si vy môžete pozrieť na YouTube potom, takže enjoy. Sorry, že to stále pijem tú vodu, ale čistá voda najlepšie. BTV, teraz asi už presli 2 minúty a už to nepáli, ani ústa nič, takže tak mohol som to možno paltnúť, asi by som to dal, whatever, neviem. Ale môjim cieľom bolo to ukázať, že sa to dá. Vydržať minimálne. A tak no, ja viem, teraz všetci píšete, premehaný potenciál, fuck off, ako reálne. Si to sami skúste, keď ste takí hrdinovia. No ale to je všetko. Ja ďakujem, že hlavne sebe, že som to dal ešte, tak som chorúčky trocha. Ja sa idem poskladať asi do tej rakvy. A čo by som dodal, no? Asi už reálne nič, pokiaľ chcete nejaké videjko, treba z Mobile Legendu, čiže určite nechcete, tak môžete napísať. Ako včera som zrovna videl na YouTube jedno video, jak jeden týpek, nebudem to tu hovoriť, ukazoval, aké má všetky Funko Pop figurky a ja si tak hovorím, ty koko, daj nejaké mám. Asi ich mám, počkaj, teraz ich budem rátať. 10. Tak možno, že také videjko by som natočil. To mňa napadlo ako taký koncept, že to nemusí byť zlé. Tak ako predsa len. Ale to hovorím, to kľudne napíšte, či také chcete vidieť video o tom, aké mám Funko Pop figurky. Hej, to kľudne ako napíšte. No a nebudem sa už asi opakovať, proste napíšte, či chcete buď Mobile Legends alebo nejaké iné videjko. Ja ho kľudne ako natočím, pokiaľ sa bude chceť a pokiaľ budem mať chuť a náladu. Čiže toto som natočil iba z toho dôvodu, že dojdete, aby som to mohol dať na tie Vianoce, aby to bolo také špeciálnejšie. No, ale zakeca vám už, proste napíšte a majte sa.